Takže zdravíte Megan, toto je nový Mixtape King 2, druhá séria, prvá časť, dve veci. Prvá je, že tričko Špekulant nájdeš na shop.rukahore.sk a druhá vec je, nemaj veľkú hudbu na internete. Potom ťa tak prefrackajú v aute, že naozaj budeš mať to dosť. Pome! Oh. Billie Jean, Billie Jean. Mixtape King 2. Oh. Christian Dio, Dio. Yo. Keď zavolám, svieti stop. Hot 16, keď sa zmyslím, svieti blok. Biznis istím, tým dýcham kyslík za dvoch. Nedocenený sa necítim, súdiť smie len Boh. Zetli ste môj kok. Upravil som si svoj život, otvoril si partner shop. Žiadne sliské reče, už vôbec žiaden blok. Škaredý ušatý cigán, s ktorým neudržíte krok. Šeltovky jediný majetok, Marek je king of pop. Volaj ma Walter White. Rap čistý produkt, mám Need for Speed at night. Need for Speed all night. S úsmevom spokojný, volaj ma Kendrick, bitch don't kill my vibe. Udavačky bajú ti iba farebné vlasy. Mega je meno, čo horí a darmo hasíš. Ha, kľudne mi napíš. Radšej nepíš mi nic zbytočne, ma skazíš. Tak teraz rýchle repy, alebo vôbec rýchle repy. Yo, Mixtape King 2, yo. Rýchle repy nesú in, vidím s tým, držím, je to sin, win v loterii, kým druhým, prč vidím, pak vidím, že to vím aj ja, zabolí, že v tomto dome bývam ja, chýbam ja, nerozumiem tomu ako číňania, win ťa mua, nechápem ten význam ja, bez priznania, súdia ma aj kresťania, oh yeah. Question Dio, Dio. Billie Jean, Billie Jean. Mixtape King 2. R.I.P. Pop Smoke. Yo! Mixtape King 2. Druhá séria, prvá časť. Shop Popka, ruka hore, Popka SK. Špekulant. Ojadlo nové projekty a nové veci. Takže ideme na to a ideme si pre svoje každú hlavu. Jau, zdraví ťa Mega.